Vítajte v politickej arene. Europarlament schválil balík finančnej pomoci Ukrajine vo výške 50 miliárd eur. Europoslanec Milan Uhrík zverejnil video, ktoré sa nachádza aj na našom kanáli, kde ukazuje zábery z hlasovania a zverejňuje mená poslancov zastupujúcich Slovenskú republiku, ktorí tento štedrý balík podporili. Okrem poslancov z progresívne a liberálne orientovaného spektra tento balík podporili aj europoslankyne za smer Beňová a Nevedialová. Tento fakt si všimla aj Lívia Pavlíková, ktorá sa rozhodla natočiť reakčné video, kde poukazuje na podľa jej názoru dvojtvárnu politiku smeru, kedy niečo hovoria na tlačových konferenciách a inak hlasujú v europarlamente. V europarlamente sa taktiež hlasovalo o tzv. obnove prírody, kedy obe poslankyne smeru hlasovali za. Reakcia pani europoslankyne Kataríny Nevedalovej na seba nenechala dlho čakať a darovala Lívii video, v ktorom ju označila za mladú radikálku. V jej príhovore nijako nevyvrátila, že obidva návrhy podporila, no jej video je plné uštipačných poznámok na členov hnutia Republika. Podľa slov Nevedialovej, ktoré uviedla na Facebooku, sa neschválili žiadne nové financie, ale dohoda, ktorá pomôže Slovensku a aj my budeme ťažiť zo opráv hraničných priechodov či opravy ukrajinských nemocníc. Vo svojom videu si zobrala na mušku osobu Milana Uhríka, ktorého nazvala neschopným vodcom, ktorý len z Babelo nahráva videá. Podpredseda Hnutia republika Milan Mazurek sa rozhodol jej video okomentovať takýmito slovami. Pani Nevedalová, nehanbíte sa? Čo sú to za narážky o vodcoch, radikáloch a historikoch? Oči vám lietajú na tej čítačke, až tie urážky nestíhate čítať. Uvedomujete si, že ste nepopreli nič z Livínho videa? Že ste naozaj hlasovali za 50 miliárd pre Zelenského? A zároveň vo videu tvrdíte, že to tak nie je, a obkecávate to hraničnými prechodmi? Uvedomujete si, že proti tomu návrhu na obnovu prírody protestovala Agrárna komora Slovenska aj Únia regionálnych vlastníkov neštátnych lesov? To sú tiež radikáli a hysterčia? Títo všetci potvrdili, že nariadenie poškodzuje polnohospodárov a lesníkov. Sú to ľudia z praxe, tvrdopracujúci, teda tí, za ktorými posielate líviu. Vy ale veru nevyzeráte že sa idete od manuálnej roboty roztrhnúť. A nespájajte nás so Šimečkom, lebo hlasujete rovnako ako on. Ešte aj liberáli ako Polák a Jurzica nabrali pri hlasovaní odvahu a hlasovali rovnako ako Milan Uhrík a teda proti tomuto návrhu. Len vy ste hlasovali spolu so Šimečkovými poslancami, tak sa k ním rovno zaraďte. Jeho komentár pod videom Nevedialovej vydržal pod videom približne pol hodinu, a potom bol komentár odstránený a Milan Mazurek zablokovaný. K tomu Mazurek napísal: Dnes som takto reagoval na úplne detinské video progresívnej poslankyne Nevedialovej pôsobiacej za smer v Europarlamente. Môj komentár sa stal behom desiatich minút najrýchlejšie rastúcim a tak ma jednoducho odstránili a obmedzili mi to komentovať. Čo už pani poslankyne Beňová a Nevedialová. Si mysleli, že ich progresívna činnosť ostane bez odozvy, že sa budú hrať na národné a veselo hlasovať v Bruseli s progresívcami. Ale už to tak nenecháme. O ich skutočnej politickej činnosti v Európarlamente budú ľudia vedieť už len viac a viac. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna